Yo, what's up boys and girls, ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska si zahráme znova rankedíky, nahráme si znova loličko. Bude to pekný pain in the ass, ale zvládneme to. Rozmýšľam si, aké si dám linky. A tak môžeme nechať Mida support. Takže poďme na to. Som zvedavý, ako to dopadne, pretože v minulom videu sme dostali normálne, že rank up. Dostali sme Gold 2 jedno LPčko, čiže teraz podľa mňa prehráme a bude to úplne mimo. Ale to nevadí. Som zvedavý, kedy nám to nájde teraz hru, lebo akože po minulom čakaní nebolo to také strašné, ale tak no, za chvíľu dosiahneme aj ten odhadnutý čas a stále nič, takže ako no, možno si chvíľu počkáme, dokým nám to nájde tú hru. Ale tak nevadí, no. Oh, there we go. Podľa mňa to dopadne veľmi zle, ale to vôbec nevadí. Oh my fucking god. Oh man. Tak toto je veľmi zaujímavé. A mám pocit, že asi nie. No. Takže ideme, proti čomu strašne rád hrám Nautilus. Ale je tu jedna zaujímavá možnosť, ktorú môžeme spraviť. Bang. Máme Mel. Julian! Musí to skončiť až tak moc zle. Ale bereme kometu. No a som zvedavý. Tomu Yasuo by som normálne už teraz report, ale nevermind. Uvidíme, no. Možno to bude nejaký one trick, ale ťažko povedať, no. Proti Fizzovi, to by mohol zmaknúť. Ježiš, to je Pantheon support. Oh man. No ja, Apheliusa. Ale tak actually by sme mohli túto hru vyhrať, bolo by to veľmi príjemné. Nehneval by som sa zrovna. 270 000 pointov na Caitlyn, hej. Dobrý feťak. Aha, ja som má pol mega. Či to nebude nejaký náhodou Gerbič. Žeby? No, tak to asi ani bracho vôbec, keďže sme support, údajne. Ale, no, možno budeme ešte aj marksman. Kto vie. My som možno na začiatok zobral aj Ečko na tú linku, ale neviem, no. Tá Caitlyn, keď potom môžeme mať tak 2 itemy a bude chcieť do mňa hodiť napríklad pasívku, keď bude mať vymaxovanú, tak ho podľa mňa dokážeme aj one-shotnúť, lebo toto má úplne crazy staty. Má to 70%, že to odráža damage, ktorý dostávam a k tomu ešte APčka sa pripočítavajú, čiže ja budem mať vlastne... GG, no. Tak som zobral 2 ITVčka, nepomohlo mi to vôbec. Lebo kto by to bol povedal, že si to bude normálne spodom obchádzať. Tak to je veľká chyba, no. Tak ale máme Flash a Ignite, z toho sa mi zdá. A má to Pantheon, no. A ja bohužiaľ začínam s 2 Včkom, čiže nič moc. Čakáme na Apheliusa, ten tiež flashoval. Bohužiaľ 2 Včko, čiže ako... Ja tu nič nespravím. Ten Pantheon je strašne silný do začiatku, no. No, to je ešte zaujímavá linka. Pozor na toho Pantheona. Dobrá, presne takto, no. Sami môžem na schvál hádzať do pasce a môžeme jej vybať taký damage, že ako nebude poberať. No, a toto je Mel. Ale ideme určite AP. A bohužiaľ nemám na Lost Chapter. Bolo by to príjemné, ale nevadí, no. Čo mám iné spraviť? Môžeme to zobrať takto. Aphelios má s tým problém, že som sa vôbec snažil prežiť, aby som im nedával vyššie killov. Už mohli mať boty, keby ma zabijú. Ale chápem na jeho point. Ja keď hrávam ADCčka, mám tiež radšej, keď hrá niekto
tank supporta, ale... Nevieme, kde je ten Pantheon. Pláňa bude niekde v kriku, inak by nebola asi takto vyťahnutá, keď zas... No, nám ide. Tých Void Cragov by sme mohli akože zobrať. Nebolo by to úplne na škodu. Nice, pekne, pekne. Aspoň sme prežili. Neviem, či náhodou neflashla tá Elise, nestiel som si všimnúť. Či nepôjde druhé kolo tá Elise. No, istuje. Ach jaj. Bohužiaľ nefollowuje, no. Že ten Aphelios to je strašné časy. Takže ja budeme mať komunikáciu. Za DCčko malo nevadí. Nemám Warlord, tak čo mám spraviť? No. GG. Tak Caitlyn príde s takým nákupom, že fú. No, ešte to nie je také hrozné. Oh, mamúčko, nice. Ak budeme hrať takto vysunuto, zase nám niekto pôjde gang a môj Aphelios to stratí a livne to, takže... Dúfam, že nie, no. Ale damage je akože robím dobrý, no. Nice, tam budú mať podľa mňa double kill. Dobre, paráda. Tak, musel by som sa najskôr aj trafiť. No, presne o tomto hovorím. Tomto reflektovať. Za mňa to je akože... normálne broken, ako blázon, aj keď na UGG napríklad ukazuje, že Mel je B-čkový tier, tak akože nemyslím si. No, dokonca už ukazuje, že je D-čkový tier, čo je akože plná celkom halus. To už je jedno, či na supportovi, či na DCčku, teda na mide. Ideme to trošku ovardiť. Dobre, my sme mali. Och jaj. Nice, ten má Aphelios skill, ale no. Dobre, našasovaný gang. Som nemal ísť pre tú kontrolku sem a bolo by to lepšie, ale tak čo spraví človek? Nevadí, Aphelios má z toho kill, to je celkom worth na junglerovi. On už má aj kolektor, takže... ale podľa neho bude mať aj Caitlyn už. Ja ona stavala Hubris. Ale akože podľa mňa výbor s tím, keď hento. Ale tak Aphelios si ju zoberá pekne. Yes. Oh, there we go. Zoberme zákaz. Je to Zax. Lebo Diane to trvá 400 rokov. Pinguje tam, že chce ísť na draka, ale nejako jej to moc nevychádza. Toho draka si dajú, tam ja nemusím ísť. Škoda, že mu nemôžem reflektnúť ten stun, to by bola celkom sranda. To ju zabilo. Ty vole, škoda, koľko je ostalo? 150, no. Pekne. No, tak nie, no. Ale akože máme z toho obidvoch, takže plná celkom worth.
Presne to, no, že aj to Caitlynúčko proste... A tu môžeme ešte zobrať Elise. Tak ja som mŕtvý. No. Mal som to asi skúsiť ešte flashnúť, ale tak... Aha. Náš odpaďak dáva, už má 3-1. A poťaha možno ešte aj. O, náš Sion žeby. Tak ten ho má, nie. Tak to je GG preňho, no, ešte aj flashoval. Zničil kontrolku Parchant. Tak tady Diana je rip. Ale sú tam obidvaja, takže možno ešte môžem nejako nadamageovať aspoň tú retu. Ak nenáhodou celú zobrať, tak to asi nie, no ale... Femic som jej dal pekný. Kámo, dúfam, že nemáš flash, lebo... Ma porazí si. Jasne, že má. No ale už si ho použil. Tak, máme flash z Pantheona. Mi bolo jasné hneď, že tam není isto sám. Ten Pantheon ultil sa mi zdá aj na tope, takže ten ma nejako teraz neprekvapí. Si môžem ísť aspoň kúpiť základnú masku. Aha, red buff, idem ho zobrať? Hádam si toho nikto nevšimne. Ako bežím mu tam, to by ešte mohol prežiť. Tak nie, no ale bežím akože. Ale takto tam tá Diana vyzbieral na 10-1, čiže celkom ako taký tichý jungle div. Nice, pekne. Môžeme ísť draka, actually. Tu by som asi nemal úplne byť, no. Nice, máme draka. Ako idem to tam pozrieť, ale však tam ešte nikto není. Ten Yasuo na tom ide čo? Nice, pekne, máme ju. Môžeme ísť z toho Atakana. Ona má 1-9 chuďa. Budeme mať ktorého Atakana? Toho s tým Jakeom? Asi hej. A keď padlo do skillov, takže... aj tak no. Dobro. Som ešte tu Caitlyn chcel zabiť. Teraz keď mám G.A.ko ešte. Teraz jak to prerobili, tak to strašne dlho trvá ten respawn. Predtým to bolo také rýchlejšie. Sa proste človek zomrel a hneď spawnul. Aha, blue buff. Pre mňa? Pre mňa. Som najskôr musel zobrať. Takže Yasuo, aha, Yasuo montáž. Paráda. Pekne no. To ako 13-1 za Dianu, to je celkom over no. Oh shit. O, tak to som celkom potrlil. Ale tak zostali na Nexus iba, takže... Dlho to trvá strašne. No tak lepšie, ako by som mal zomrieť, no. Paráda. Alebo že by ich vyzbierajú ešte? No, to asi nie. To je over. GG's. No tak toto boli veľmi rýchle rankedy, to som ani ja sám nečakal. Veľmi pekne dáme honor samozrejme každému, aj našemu odpadkovému košu. 37 LP. Let's go. Dobre, ja vám veľmi ďakujem za pozrietie si tohto videa. Určite nezabudnite dať like, koment, ak sa vám to ľúbilo. A vidíme sa isto pri ďalšom, čiže čaute.